16 hodín 31 minút stojí na zbúšť. Koľaj 26. Pripravený na odchod. Podľa cestujúci, že pomalu je reštauračný vozeň nahradený mobilným parkom. Pravidelný odchod 16 hodín 33 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 14 pripravený na odchod. Vozidlo 33 26 linky S1 smer Trenčín. Zlatonice pravidelný odchod 16 hodín 44 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 10 sektor E a H. Vozidlo 39 74 linky S2 smer Čapca. Pravidelný odchod 16 hodín 47 minút stojí